Hej chlapci, čaute. Teraz vám poviem jednu vec. Každému sa stalo, keď si proste sedíš taký, chilluješ do piči v škole a hneď sa ti postaví kokot. Si taký v piči, kurva, čo mám robiť? Chilluješ ďalej, ale tu taká vyjebaná stará učiteľka ťa proste vyzýva ku tabulici, taký kurva, do piče. Taký kráčaš, ale nevieš, čo máš robiť, lebo ti stojí kokot a vieš, máš 2-metrový kokot, že ti ho vidno až vo vesmíre. A ty si tak rozmýšľaš, že kurva, čo mám robiť, do piče. Ideš, poviem ti proste, ako máš čo robiť. Ja som to už skúšal, chlapci, pracuje to, nebojte sa. Takže, ak je stará, prichádzate ku nej do piče, vyťahujete svoj kokot a vravíte, toto je mikrofón, vravci stará piča. A ona proste, že v svojej 50-ke môže niekomu postaviť kokot, je šťastná, dá vám jednotky, aj s ostatnými sa dohovorí a máte proste jednotky, všetko je OK, všetko je vytestované, nebojte sa, skúšajte. Ďalšia vec, ak je mladá, toto je ešte lepšia varianta. Proste prichádzate a vravíte, Margarita Vaginovna, proste vaše prízvisko bolo také krásne, že som nemohol proste, aby sa mi neposlal ten vyjebaný kokot. Takže počúvajte ma, teraz hneď ideme sa jebať, alebo vám poviem, že ste ma chceli znasilniť. Takže tu máte dva bonusy. Máte jednotky ako aj s tou starou, ale ešte sa aj pojebete s mladou učiteľkou, takže to je po piči. Ale môže sa stať taká jedna chyba, že je učiteľ. Potom prichádzate, idete, viete, ku tabuli, stojí vám kokot a on taký, že hej Maroš, alebo ako sa voláte, vy kokot proste, čo to kurva máš? Kokot mu nemôžete ukazovať, lebo asi skôr dostanete na piču. Ale je to tiež dobrá varianta, ak už nemáte na výber, prichádzate, ukazujete mu kokot, on taký, ty čo si jebnutý, dávam hneď facku, hneď vy odpadávate, vy si taký, kurva, čo sa to kurva stala? Prichádza polícia, všetko vám ešte platia, poistku do piču, učiteľ vyhodený, proste všetko OK, všetci učiteľe vás na škole sa boja, lebo boha do basy pošlete všetkých svojim kokotom, medzinárodným známym kokotom, proste ste známi, koniec, úplne chlapci, toto je návod na to, čo máte robiť, hej, ženy, vy kokot nemáte, majte sa, toto je koniec a stav like ty pipik.